Rád by som ukázal, ako vyzerá naše potravinárstvo, ako sa potravinári správajú k svojim zákazníkom, keď sa ich opýtate iba na to, aké je zloženie ich výrobkov. A sami si urobte úsudok, nie je to napadnutie absolútne žiadnej nejakej fabriky alebo nejakej značky. Vybrali sme sa iba skontrolovať zloženie výrobkov a opýtať sa na to zloženie výrobcov, aby nám to vysvetlili, to je všetko. Navštívili sme Inchebu, kde bol ako nejaký food festival a bol to verejný priestor. Čo sa týka niektorých výrobcov, prišli sme na to, že aj na web stránkach nemajú produkty, ktoré boli napríklad vystavované a ktoré obsahovali viac prídavných látok. Čiže toto je taká klasická manipulácia. Na web stránke dáte, že ste výborní, bezječkoví a tak ďalej, podporíte slovenské poľnohospodárstvo. No, skutočnosť môže byť úplne iná. Ako to celé dopadlo, to si pozrite v tejto komédii, pretože toto je lepšie ako večerný film. Dobrý deň. Ja natáčam naživo, keď nevadí teda, lebo máte fantastické výrobky. Dobrý deň, zdravím vás. Ideme sa pýtať kompetentných teda na zloženia produktu. Máme tu takéto produkty. No, tak napríklad toto sa opýtame teda. Dobrý deň, vy ste pán Gašparík? Nie? Tak ideme za vami z druhej strany. Ja mám túto konzervu, prepáčte, vám musím dať konzervu. Pane, nech sa páči. Tak. Nemáte čas na ľudí, však ľudia tu stoja predsa, tak sa budeme pýtať predsa, keď nemáte čas na ľudí. Ja som zákazník, ja sa nechám obslúžiť teda, dobre? Tak. Idem si povedať zloženie, ja by som chcel vedieť zloženie, ja som celiatik a mám histamínovú intoleranciu. Môžete mi povedať, či môžem túto paštetu raz ochutnať, prosím vás? Budete tak dobrí, len zloženie by som potreboval. 94% bravčového mäsa a 6% slaniny. Ďakujem. A dávate do toho aj niečo iné, alebo len tú slaninku, len toto? Výrobky sú bezečkové. Bezečkové sú výrobky. Hodné pre celiatikov. No vidíte, no ďakujem vám veľmi pekne. No, ani to nebolo, ďakujem veľmi pekne. Konzervy sú bezečkové. Prepáčte, ja tu mám to takto. Pardon. Dajte mi to. Ale však ja vám to... Pardon, prepáčte, ale ja... Kto vám to dal? Ale však ja vám to... Prečo to beriete? Kto vám to dal? Ale však ja vám to... Prečo to beriete? Haló? Tak, toto je Gašparík. Takto sa správi zákazník. Tam sú Ečka na tej konzerve. Prečo hovoríte, že sú bez Ečkové? Máte tam zahusťovadlá, mohli by ste mi odpovedať, pane? Páni, prosím vás, opustite stranu. Neopustím stále, je to verejný priestor, takže ja tu budem koľko chcem. Hovoríte, že sú bezečkové, tak sa pozrieme na tú konzervu. Prepáčte, ja sa ospravedlňujem. Ale čo máte čo brať do ruky? No však to je vystavený tovar. No ľudia sú tu, áno, výborne. Takže to zloženie by som prosil, tej konzervy. Sa páči. Tu máte bezečkové. Ale nie, túto by som, čo som vzal do ruky, ja sa len chcem dozrieť zloženie, to je všetko. Toto je bezečkové, áno. toto je bezečkové a toto je bezečkové. Výborne, výborne. A ostatné sú Ečkové teda. A to zahusťovadlo, áno, a to zahusťovadlo sa tam prečo dáva, mi vysvetlíte. Keď chcete zobrať konzervu, tak sa ju najprv vypýtajte, nie že idete mimo. Je to vystavené, ja som nebol zlodej. Ale vy do toho nemáte čo šľahať, to nie je vaše. A to je výstava, ale však som si pozeral, ale ja som si pozeral zloženie, pane. Ja som si pozeral zloženie. No, nebola to lepšia reklama. Tak, ideme ďalej. Dobre, takže takto. Prosím, chcete mi niečo povedať? Nič, len pozerám si známy. Aj dobre, výborne. A zavadziate mi. Aha, pardon. Nie, ja chcem foto s ním. Pán len pozeral známych, on nech sa staví vo výhľade. Ideme online. Ahojte, ahoj. Ideme online, ďakujeme. Pýtame sa ďalej teda. Viem sa ďalej u zákazníkov, ako im chutí u pána Gašparíka. Ja verím, že sú dobré výrobky. Dáte zloženie, pani? To nie. To nie? Nezaujímavé zloženie? To nie je to isté, to je trošku iné asi. Počkaj, môže? Ty, počkaj, môže? Ale však pani sa pozerala na zloženie. Prepáčte, pani, chytala tie produkty, ja sa chcem pozrieť na zloženie. Pani, môžete mi otočiť ten produkt, prosím vás? Môže? Nie. Môže? Nie. Môže? Nie. Pani, môžete mi otočiť ten produkt, prosím vás, lebo ja neviem prečo. Tak, a porovnáme to ďalej. Vraj som retardovaný spotrebiteľ, lebo sa pozerám na zloženie. No, takže zloženie si pozrieme. Mohli by ste zobrať tú konzervu do ruky, ako som mi zložil? Pani mi nedovolia. Ja nemôžem teda. Ja nemôžem, vy môžete.
Pozrite Tak. sa tuto. Výborne. Takže bezečková má E407, E316, E1420. Prečo beriete tú konzervu? Ideme preč, nemusíme sa ďalej baviť. Dobre, výborne. Tak toto je Gašparik firma, aby ste vedeli nakupovať a ideme ďalej. To takto? Nie. Fotografiu? Tak počkajte, ja vám dám online takto, počkajte. Dneska je to ťažko bez tých fotografií dať. Vystavené všetko. Sa to ligoce farbami. Tak to tu dám normálne. Je, vy ste ten, čo robíte tie... Reportáže, áno. ja viem. Dievčatá, ja idem na Facebooku online. Budete slávne, prepačte. Keď vám to nevadí. Ja som vás videla. Vy ste Super. boli v Kauflande a robili ste Tie zamestnanci, tak 10-15, tak ja sa idem pýtať ďalej. Prepačte, že som vyrušil. Ďakujem pekne. Dobrý deň. Niekto kompetentný je tu na odpovedanie otázok. Ja by som chcel natáčať takto online, ja vás netočím, nebojte sa. Mám odísť? Prečo? Čak ja sa len pýtam, že či sa môžem pýtať. Tak, máme tu dva výrobky od Taurisu. No a ideme čítať nahlas zloženie a budeme sa pýtať teda kompetentných. Pán Linhart, Áno, áno. na to nemáte právo. Na čo? Čítať zloženie výrobku nemám právo? Vy to komentujete. Keď chcete robiť diskusiu, tak diskutujme. Dobre, tak poďme Vy ste subjektívni. No ste ušli, tak... Ale my dobre. nie sme na diskusiu. tak. Ideme, to sú moje zakúpené výrobky z jednoty. No a ideme sa pýtať na zloženie. Tak ja sa len... Ale prepačte, Prepáčte, to sú- to sa nerobí. Prepáčte, dajte mi to naspäť. To je moje zakúpené, to je môj majetok. Vy nemôžete zobrať môj majetok. Nech sa páči. Prepáčte, ja si chcem čítať zloženie a môžete na to reagovať. Takže ideme na to. Zloženie. Nechoďte preč. 621 to je predsa zvýrazňovač chuti. No a prečo tam dávate? Len sa pýtam. Ubližilo to niekedy niekomu? Má chvíľku vydrž. Áno, vydržím. No máme diskusiu, čo je výborné, čo som veľmi rád a som vďačný. Je to výrobok Hámko šunka. Myslím si, že ste ho už komentoval na svojej stránke. Ma poznáte takto? Dobre, Žiaľ Bohu. okej. A Žiaľ je to Bohu. Dobre, žiaľ Bohu. okej. A Žiaľ Bohu. Je to šunka, ktorá obsahuje 92% mesa. Dobre. Šunka viete, z čoho sa vyrába? Áno, však vieme všetci, ale aj ľudia vedia. A z No, čoho? malo by to byť z mesa. Takže keď nájdem stavrí sa šunku, keď budem robiť testy potravín a nájdem tam niečo iné ako stehno, to znamená, že nie je to správne. Nie je to správne. Ste si toho vedomí. Áno, Dobre, áno, takže dobre. len pre vás budeme robiť testy potravín a otestujeme potom šunčičky, všetky Tauri, či pán hovoril, či je to pravda. Dobre, ideme ďalej. A zloženie. No. Súhlasím, úplne súhlasím. Áno. Túto šunku Prepáčte, teraz preuším len jedna otázočka, mi tu prišlo akurát, že E621, čo zabezpečuje, ako tú trvanlivosť, alebo na čo je tam? E621, to je pre vás glutaman sodný, ten zabezpečuje čo, ako tú trvanlivosť, alebo čo z toho, čo ste vymenovali? No čo je glutaman sodný? To je zvýrazňovač chuti z GMO plesní, pokiaľ viem. Tak, no. Presne tak, dobre. A ten zabezpečuje trvanlivosť, alebo? Nie, ale ten Som sa zabezpečuje... pýtal. A teraz otázka, že prečo napríklad sa nevyrábajú kvalitnejšie výrobky iba, alebo povedzte mi, že ako by sa mal spotrebiteľ ako... Lebo spotrebiteľ to odmietol. My sme túto šunku pustili na trh, bola v jednom nemenovanom reťazci v akcii, kde sme odhadovali nejaký určitý predaj, nepredávala sa ani štvrtina. Z toho dôvodu, že keď sa na ňu pozriete, na tú šunku, ako vyzerá, ale to je keď dobré. sa teraz pozriete na tú šunku, ktorá teda údajne sú tam tie dochucovadlá a tak ďalej, tak vyzerá určite lepšie tá šunka, hej? Treba sa pozrieť na oko, treba sa pozrieť na tú vôňu a tak ďalej. Táto šunka musela byť rozomletá, to mäso, aby jednoducho držalo pokope, lebo sú tam není nejaké konzervanty, hej? A je tu nejaký tuk, ten tuk je nositeľom chuti, nie je zlý, tuk nie je zlý. Tu nie je zlý, je nositeľom chuti aj sole, cukor, sa vyriezňujú, jasné, áno. Takže drží to pokope. Súhlasím. Ale keď sa pozriete na to, tak jednoducho spotrebiteľ to neocení, lebo keď tu ho necháme otvorenú dlhšie, ona stmavne. A tá slanina bola, že len slanina. Zloženie, slanina a soľ tam bola. Ja by som bol správny. Nebolo tam toľko tých rôznych vecí. Prečo sa tam pridávajú tieto veci? Kvôli čomu? Ako nejaké stabilizácie alebo kvôli čomu? Ešte raz, nie som technológ. A prepáčte. Dobre, tak skúste aspoň niečo. Nechcem povedať hlúposť. Proste to treba tak. Ja rád takéto produkty podporím, lebo to je našim cieľom, aby sa vyrábali lepšie, zdravšie alebo kvalitnejšie, by som povedal, skôr kvalitnejšie, nie zdravšie, pardon, kvalitnejšie výrobky. A teda budem s Taurisom spojený. Ďakujem pekne, dovidenia. Môžem vás vyrušiť? Áno. Že ináč ste dobrý, sledujem vás. Ďakujem, Nech sa darí. ďakujem Nech pekne. sa darí naozaj. Ďakujem, dovidenia, ďakujem vám. Máme tu aj veľa fanúšikov. Ideme na Žitný ostrov sa teraz pýtať. Pán tu je s klobúčikom.
Wow, krásne sa to krája. Je pekné. Dobre to je, môžem sa opýtať. Veľmi dobre, chutí vám. Áno. Takto vyzerá, pekná. Čo to je, prosím vás, pane? Kukonia, čak ja vás poznám. Máte krásne výrobky, tak ja vám fandím ináč. Ja vám vážne fandím. Máte dobré výrobky, neviem, či niektoré sú aj zlé, teda. Ja si kupujem tie dobré vždycky. Toto nemá nejaké dusitanie alebo niečo. Natáčam to online, tak sa píčem, robím vám reklamu trošku. Tu je kolega, tak zavolajte kolegu. Pozrieme, pôjdeme po poradu, ja si nevyberám stánky, ako vidíte im za radom, aby to bolo akože férové a seriózne. Áno, pohodičke, však ja som len spotrebiteľ ako ostatní, ja sa nebudem predbiehať. Tu je tá šunčička, nech sa páči. Teda šunčička. A ukážte mi zloženie. Ďakujem, ste zlatý. No, oni ma nenapadli, no vidíte, ukážu to. Bravčové stieno 97%, jedlá sol, antioxidant E316, výraznosť chuti E621. No keď som si vedel, že sa na glutama, asi si nedám, ale bohužiaľ to je môj osobný názor. Pestovateľmi, ochodí mi to, že skúsime to slovenské, daj pre tých ľudí. Ja to takto natáčam online pre ľudí priamo a viete, pozeráte ma tam online. No, ja zvyknem. Dobre, chcem sa opýtať. Ja som tam teraz mi pán dal a tam je akurát ten E621, čo mi trošku vadí a ten zvýraznosť chuti. Prečo sa tam dáva ten zvýraznosť? Aby ľudia vedeli. Aby to vydržal tých pár týždňov, takže samozrejme, keď sú tie normy, to musia dodržiavať, ale viacej o tom viete, ja nie som odborník. Výrobca na to, takže... Lebo ten zvýrazňovač chuti, to není na trvanlivosť, viete, to je iné. Bez dusitánov tu máme teda nejaký výrobok takisto asi, máme tu aj bez dusitánov výrobok nejaký teda, Anche senza nitrati? Senza nitrati. Ukážeme si? Senza 2,50, senza nitrati. Senza nitrati. Bez dusičnánov. Bez dusičňanov, takže dá sa to teda, poviete im to, že dá sa to? Že ich pochvalujem, že dá sa to. Senza nitrati. Dobre, my sa na to potom mrkíme, ale ďakujem pekne za vás rozhovor. Thank you, grazie a čau. Stojím pred stánkom Mekomu. Som tu preto, lebo v igelitke mám Mekom a potrebujem sa jej zbaviť tej igelitky, aby som mohol ísť potom ďalej. Takže budem sa pýtať na Mekom, lebo nebudeme škodiť predsa Taurisu, však on presne ako povedali, boli plno zlatí a vysvetlili nám všetko. A my ich ešte navštívime, tak počkajte, dáme to na Mekom. Tak, tu sú rôzne výrobky z Mekomu, viedenské párky. Tak toto tu celé vyzerá. Chcem sa opýtať, toto je verejná zóna, či nie je? Verejná zóna? Nie, a prepáčte, to som nevedel. Ale tam máte stôl, tam sa môžem postaviť? Nie, nemôžem? To je pre klientov. Ako jakých klientov myslíte? Ako spotrebiteľov, nie? Či? Ja som spotrebiteľ, prepáčte, však ja sa chcem opýtať. Tu máme pre klientov. A pre klientov, prepáčte, to som nevedel. Tak to je pre klientov, to nie je pre spotrebiteľov nás. A bol by tu niekto, kto by mohol odpovedať na moje otázočky? Nie, nikto? Ale však, dobre, tak chcem ochutnať tento párok a chcem sa opýtať, on je bezlaktózový, alebo chcete mi povedať o toho, čo ľuďom dávate ochutnať? Ja sa len pýtam otázku, prepáčte, je to online, aby ste vedeli vysielanie? Je v poriadku to ochutnať, keď som celiatik, alebo len tak si to rozoberú ľudia, je to jedno vám, akože, alebo... Ja sa len pýtam. Dobrý deň. Viete zloženie toho výrobku, čo si práve teraz ochutnal? Je to zo zvieratka, dúfam. Dúfate, dobre. Tak ja by som vyložil pár výrobkov od vás v Mekomu a prešli by sme si zloženie. Čo vy na to? Ja som nakúpil dneska, ja vám fandím, nakúpil som výrobky a takto by som to tu dal teda. Takto si vezmeme takto. Áno. Jaj, nechcú ochutnávať, kazím vám kšeft. Ja chcú ochutnávať, tam majú ochutnávku. Ja nebudem zdržať nikoho, nebojte sa, však som normálny spotrebiteľ. Tak, toto vyložíme celé. Tak toto vyzerá. A pardon, to sú nálepky, to nič. To som si len zobral takto. Tu je hyza, to nie. Dá. Takže, ideme čítať zloženie troch výrobkov. Je tu bravčový bok bez kosti, pitná voda, soľ, modifikovaný kukuřičný škrob, stabilizátor E450, 451, zahusťadlo E407, 415, antioxidant E316, regulátor kyslosti E500, konzervačná látka E250. Ďalší, to bola rozkaslania, pasierská slanina, máme bravčový bok bez kosti, koža, pitná voda, jedlá soľ, modifikovaný kukuřičný škrob, stabilizátor 450, 451, 407, 415, antioxidant 316, 500, konzervačná látka 250. Ja prepáčte,
Prepačte, dobre, pomôžete mi prosím, lebo ja fakt ako nemôžem takto. Tak to zoberieme. Nech sa vám tu... Toto mi vypadne, to sú ešte takto. Pardon, ja to ospravedlňujem. Nech sa vám to zavádzať, kde mám ísť? Na bok? Na bok, hej, dobre, ďakujem. Boli sme poprosení, aby sme odišli na bok. No skúšaj. Tak. Pardon. Tak. Takto. Tak. A kde sme to skončili? Áno, skúste miesta, je to pokladňa. Je tu pokladňa. Ani tu nie, prepáčte, ja sa ospravedlňujem. Tak ani tu nie. Dobre. Tak, ideme čítať zloženie, nič viac. Ideme čítať zloženie už. Snad toto bude OK, lebo už tretie miesto som vymenil. Neviem, kde mám teraz stáť, trošku som zmetený. 300, konzervačná látka 250. Tu máme 250, 415, 470, 450 na 450. Tu máme potravinárska vláknina, bambusová dymová aroma, zahusťovadlo 412. Tak toto vyzerá. Dobre. No a idem sa spýtať teda, či je tu kompetentná osoba na to, aby nám niečo k tomu povedali. Prepáčte, môžem poprosiť len kompetentnú osobu, ktorá by mi odpovedala na otázky, potrebujem. Mohol by som niekoho? Neodpoviete prečo? Až som spotrebiteľ, chcem vedieť. Haló, pane, spotrebitelia majú nárok vedieť o zložení. Ja idem z druhej strany, pán ma asi nepočuje. Nechcem provokovať, ale sa chcem opýtať, keď teda nebudú chcieť odpovedať, však majú na to právo, ja odídem preč. Ale asi ma nepočul. Chcem sa opýtať, je tu niekde kompetentný človek, ktorý môže odpovedať na otázky, prosím vás, ako nechcem vzbudzovať nejakú pozornosť alebo niečo, len sa chcem opýtať proste, no. Ale neviem, na čo sa chcete pýtať, na... taká osoba tu asi nie je, ktorá by vám vedela odpovedať. Nie je tu teraz taká osoba. Nie. Aha, dobre, takže keď som celiatik a dám si ten párok. Počkajte, nie je to ten pán z reklamy, ktorý je hrdý na tú svoju prácu? To je ten pán z reklamy, čo je hrdý na svoju prácu. Páne, vy ste hrdí na svoju prácu, poďte sem. Prečo sa skrývate, vy ste hrdí? Takto, príjem, ste celiatik? Nie ste celiatik? Ideme sa opýtať na zloženie spolu, tých berlínskych, nechcete, nezaujíma vás tu? Nezajímá vás to, zaujíma vás to, zaujíma vás to. Ja to nekupujem domov. Ja to nekupujete to domov, okej. Zloženie, keď papáte niečo? No samozrejme. A ideme sa opýtať na zloženie, chcete vedieť, čo to v tom je, ale ja by som to chcel zistiť. Ja viem zhruba, že čo to je, ale mi povedzte, no tak je to mleté mäso, je tam múčka, možno sú tam nejaké bielkoviny, možno nejaké separáty mäsové, korenivy, sol a tak ďalej. Dobre. A nič viac asi, už to nebude, asi to bude OK. Teda. Ja len sa pýtam, ako... Vôbec neviem o tom, každý výrobca má svoje ešte, čo tam dáva. Ukaz môžem, tak nevadí na tom. Tento pán číta zloženie, to je fantastické, lebo ho zaujíma to, čo papá a vie aj dokonca zloženie niektorých potravín, čiže keď nakupujete, dávate si pozor, čo nakupujete. Samozrejme. Ak chcete kvalitnejšie výrobky, alebo menej kvalitné si kupujete? Ale prirodzene. Prirodzene kvalitnejšie. Aké je za drahšiu cenu teda? Ale no? áno, však také. Áno, dobre. Veľmi pekne vám ďakujem, prepáčte, som vás obťažoval, ďakujem pekne. Skúsime to ešte raz, tento pán, myslím, že neviem, či je alebo nie je z reklamy a povedal, že je na to hrdý, ale skrýva sa trošku, neviem, možno to nie je, možno sa mýlim. Dobrý deň, sa opýtať, zaujíma vás zloženie tých výrobkov niekedy? Určite pozerám. Áno, pozeráte si zloženie. A čo vás zaujíma na zložení najviac? Koľko mesa to obsahuje? Koľko mesa a napríklad konzervačné látky, to vás to nezaujíma, alebo sa to zaujíma? To už tam až tak neprejdem. Výborne, ďakujem pekne. Prepáč, tak skúsim to ešte raz naposledy, teda chcete s mnou niekto rozprávať, nechcete? Nie? Nemáte záujem. Ani pán, aj tento pán z tej reklamy, chcem sa opýtať, či je hrdý na svoju prácu, alebo to iný pán? Nie. Tak, je toto verejný stánok, ale mekom... Pane, len sa chcem, či ste z reklamy. Neprajeme si, aby ste nás natáčali, ďakujeme a nikto vám nebude ani na nič povedať. Áno. A neprosím si, aby ste ukazovali moju tvár. Dobre, rešpektujem to a odchádzam. Je to online, takže už to nevymážem, ale ďakujem pekne. Odchádzam preč, neprajú si, musím rešpektovať. No, necháme im tam aj tie, počkajte, nálepky. Mám tam ešte nálepky. Odchádzam preč teda. Hyzu asi tu necháme. Tak. Viete čo, neviem to brať so sebou všetko, nechám to tu, aj nálepky tu nechám a nechcem nič naznačiť, len to nechám, lebo nemôžem to so sebou brať, takže ideme ďalej. Ako to funguje, ja si myslím, že keby bol niekto hrdý na svoju prácu, tak hrdo by odpovedal, neviem, je to len môj možno názor, subjektívny,
za občianske združenie možno akorát povedal, že nemali záujem, aby sme ich filmovali, ale je to online. Čo som ich upozornil a preto sme ešte dobrý deň. Zdravím vás. Čo to tu máte, prosím vás? To povedzte pre... Môžem takto sa opýtať, že čo tu máte? Ideme sa pýtať. Toto je správna reč. Tak. Mohli by ste mi prečítať zloženie jedného výrobku, hoc ktorého teda? Biomlieko, bioovocná zložka 20%, ktorá sa skladá z biotrstinového cukru, 35% biovišňa, voda, biotapiokový škrob, biovišňový koncentrát, 1,95%, biokoncentrát z karotky, jablka. Ako Patrik Linhart odporúčam, definitívne, tie jogurty sú fantastické, ale idú do labákov, oni to vedia. Oni to vedia. Viete to, že to ide? Tešia sa na výsledky, dobre? Čiže tu, kde ste, je dobre? Tu, kde ste, to neviem, keď pôjdete za mnou, tak sa... Ďakujem. Ináč, keď pôjdete za mnou, tak sa veľa dozviete, ale bude to aj online, Za mnou ma sledujete, áno? Áno? Bude to na internete, ja to hneď uverejním potom. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste uvedomili spotrebitelia. Takáto mladá, krásna dievča, čítate etikety ináč? Čítate etikety? Niekedy? Skôr kvôli kalóriám, ale... A čo preferujete, ako cenu napríklad, alebo zloženie, alebo čo je pre vás najvyšší parameter? Akože keď si niečo kupujem? Áno, a ako sa správate pri nakupovaní? No pozerám si hlavne zloženie a... Potraviny, čo dávate a podľa toho nakupujem. Dosť obšírne. Ďakujem, ja sa snažím odporúčať a aby boli ľudia uvedomili, to je všetko, čo robím. Ja vám ďakujem vám za podporu, dievčatá. Dovidenia zatiaľ. Nechal som si urobiť testy, všimli, ja som si nechal urobiť testy krvi na začiatku a teraz na konci, a to je zajtra, počkajte, pozajtra. Takže ešte nie sú. Ešte nie sú a budeme robiť aj testy, cez testy potravín, cez naše lába, keď budeme testovať vašu vodičku. Výborne. Si rád, že už budeme testovať? No samozrejme. No výborne, výrobca, ktorý nemá čo skrývať. Aha. Toto sa nestáva často, na normálne volajú. Aha, kývu, volajú. Toto sa nestáva. To ste v Mekome nevideli, že teraz, že? Alebo u Gašparíka, že áno? Takže ideme ďalej, momentiček. Ja vás aj musím upozorniť, že ja to natáčam, je to online, je tam... A ja vás sledujem, nebojte sa. Vy vás sledujete. Vy ste FBI normálne, vy si vás sledujete. Hacknutého, ale nehackol si naše stránky teraz v nedeľu, či minulú nedeľu. Hacknutého, pardon, dobre. Niečo pre taký lepší, zdravší, rýchlejší životný štýl, keď som vám chcela 15-20 minút dlhšie spať ráno. Ukážem ešte raz to zloženie. A to je vlastne všetko. Ľudí zaujíma zloženie. Maliny 60%, koncert to je hroznová šťava 39%. To nie je cukru, to nie je cukor. Miesto cukru ho som povedal, namiesto cukru. Namiesto cukru, áno. Cukor, áno. Želírová salátka, ovocný pektín 1%. To je všetko? Áno, to je všetko. Vy to dokážete takto urobiť z troch zložiek normálne, že to... Áno. Tak samozrejme v chladničke vám to nevydrží dlho, keď to otvoríte. Nie sú tam konzervanty, som si niečo konzervant. Nie sú, vôbec žiadne. Takže v chladničke tak týždeň, maximálne týždeň a pol a potom už to pôjde, takže treba to rýchlo spapkať, ale je to veľmi obľúbené hlavne u mamičiek.